Milí priatelia, ako vidíte, tak my sme sa tu trošku tak rozrástli folklórne a ja sa veľmi teším, pretože máme tu nováčikov a volajú sa Heligonka spod Rokoša. Ja by som možno chcela od vedúceho vysvetliť, odkiaľ takýto názov a aby sme trošku popísali aj túto kapelu. Takže Heligonka spod Rokoša preto, že obsiahle dedinky spod Rokoša máme tam tri folklórne skupiny a samozrejme z tých troch folklórnych skupín sme spravili jednu takú Heligonku. Taký podnet mi dala Vlastička zrovna, vystupovala Diviakov nad Nitricou, my sme boli ako Bukovec a strašne mi palila do oka a hovorím, niečo také, nejaké tie harmoniky musíme aj my spraviť. Tak som dal dohromady túto fajn partičku, samozrejme my sme už taký trošku starší, tak sme zobrali aj mladých, také krásne naše čučorietky dve a Mareka, ktorí nám omladili, spravili nám trošku ten priemer, lebo my sme už ozaj takí na 60-tnici všetci. A nakoniec sa nám podarilo spraviť takúto kapelku a som rád, že vôbec sa stretávame aj na staré kolena, že budeme mať trošku konička. Tak sme sa takto zúčastnili. Ešte môžem ďakovať Peťkovi, že nás vôbec pustil vystupovať na túto krásnu zábavu. Samozrejme, ja som tu stále účastník na každej akcii, pokiaľ som nie chorý, tak sa zúčastňujem a mám veľmi dobré dojmy a veľmi dobre sa cítim tu medzi touto spoločnosťou. Povedali ste to úplne krásne jedným dýchom a ja musím povedať a potvrdiť, že presne toto máme takého verného fanúšika na tejto našej show Muzikanti hrajte a teším sa, že dnes budete trošku v takej inej zostave, že tu budete hrať a spievať a ja možno ešte trošku vyspovedám dievčatá. A dievčatá, povedzte, ako to zvládate, pretože pozerám, že chlapi sú tu v prevahe. Máme ich pod kontrolou, nie je žiadny problém. Je to s nimi zábava, takže super. Tak to sa veľmi teším a určite všetci sú už zvedaví na vašu hudobnú produkciu, tak ja nebudem zdržiavať a pozývam vás, poďte nás zabávať a my budeme tancovať. Nech sa páči, Heligonka spod Rokoša.